Ahoj deti, dnes ráno som sa zobudil s hlavou ako melón. Nie, že by mi za noc stihla narast, ale miešali sa mi v nej zvuky, slová, tóny, noty, pískajúce auta a ešte k tomu aj melódie koliet. Veď už sa blížia Vianoce. Skôr ako som vyšiel na svoju rannú prechádzku, musel som si poriadne vyčistiť uši a nos, aby sa všetky tie zvuky a pazvuky dostali na slobodu. Ach, aké je to krásne, keď je ticho. Počujete ho? Jasné, že nie. Lebo ticho je tiché, jemné a celkom nenápadné. Oveľa skôr si všimnete krík a hluk, ako také ticho. Ale čo som vám to vlastne chcel povedať? Včera som bol na chvíľu v škole. Zavítal som do triedy, v ktorej som si nepočul vlastného slova. Kedy už budú Vianoce? Vrešťal Patrik. Ja sa teším na darčeky! Pišťala Tamarka. Ja dostanem lyže a pôjdem lyžovať, bebe! Chvastal sa Juro. No a čo? Mne Ježiško donesie plejko a budem sa na ňom môcť tak dlho hrať, ako budem chcieť. Machroval Martin. Uf, kde som sa to len dostal? Pomyslel som si a zakryl obe uši. Asi viete, že my škriatkovia máme uši jemné, pozorné a dobre počujúce. Tak, deti, zatieskala pani učiteľka, ktorá práve vošla do triedy. Vzala zvonček a zazvonila. Už prestaneme rozprávať a sadneme si na miesta. Až vtedy som pochopil, že som do triedy vklzol počas prestávky. Detiská sa rýchlo posadili a niektoré šup-šup vyťahovali niečo z tašiek. Dnes budeme maľovať saláš, ovečky, pastierov a kto chce, môže nakresliť aj Dunča. V triede zrazu všetko stíchlo. Bolo počuť len kreslenie pasteliek a gumovanie gum. Pani učiteľka sa usmievala a prechádzala pomedzi deti. A za odmenu, povedala, keď si už každý usilovne kreslil, vám poviem príbeh. Kedysi dávno žil jeden veľmi dobrý pastier. Mal rád svoje ovečky a každú poznal po mene. Večer ich zatváral do košiara a ráno ich zasa vyvádzal von. Šiel pred nimi, dával im jesť samú dobrú trávu a keď sa objavili vlci, zaháňal ich svojou veľkou pastierskou palicou. Ovečky ho radi mali a poslúchali. Ale nie všetky. Najmä tie menšie a nerozumné. S tým mali, ako sa hovorí, problém. B, prečo sme tu tak dlho zatvorené? Bľačalo jahňatko, ktoré bolo na svete ešte len 3 dni. B, pretože vonku je ešte tma a mohli by sme zablúdiť. Odpovedal mu barán Gusto. Ale ja som šikovné jahniatko, B. Nedala sa malá. Ja by som iste nezablúdila, B. Ďalej však sa už nehádali. Nepovedali ani jedno B, lebo sa práve vo dverách zjavil pastier. Dobré ráno, ovečky, usmial sa. Nech sa páči, prišiel váš čas, pôjdeme na pašu. Jedna za druhou vychádzali z košiara a pastier každú z nich pohľadil po hlave. Jej, a ty si aká maličká, huňatá, budeme ťa volať kožušinka, povedal, len čo vyšlo von jahniatko. Dávaj si pozor a nasleduj všetky ovečky, aby si sa nestratila, mával na ňu rukou. B, neboj sa, B, mám už 3 dni. B, som predsa veľké jahniatko, B. Barán Gusto len švihol chvostom a prevrátil očami.
B, neboj sa, pastier B. Postarám sa, aby sa kožušinka nestratila, B. Lenže kožušinka mala svoju hlavu. B, a prečo musíme ísť tak pomaly za sebou, B? Poskakovala. A prečo nemôžeme ostať tuto na paši, B? Keď je tu pekná zelená tráva, B? Lebo to nie je lúka, B. Sme pri ceste a mohlo by ťa zraziť auto, B. Odvrkol Gusto. A švihni si, B. Správna ovečka pozerá na svojho pastiera, B. Aký si múdry, B. Vyplazila jazyk kožušinka a zaradila sa medzi ostatné ovečky. No čím ďalej, tým viac sa obzerala okolo, až zbadala motýľa. B, aký lietajúci kvet, B, to si musím obzrieť zblízka, B. Vyskočila za ním a ani nevedela ako, začala sa kotúľať dole s rázom. B, B, B. Bľačala o dušu, ale nikto ju nepočul. Bum. Pristála rovno v potoku. Kvák! Skočila žaba z vody. A ty si čo za čudo? B, ja som kožušinka, ale čo ty si zač? Veď ani kožuch nemáš. Na čo mi je kožuch, kvák, keď som žaba? To ja nie, to ty si čudná, lebo nevieš ani kvákať, ani skákať. Ja že neviem skákať, B, ohradila sa kožušinka. Hneď ti to ukážem, B. A pustila sa do skoku. Bola celá mokrá. Skákala celý deň a ani si nevšimla, že sa stmieva. B, musím sa vrátiť k ovečkám, vyhlásila, keď už sa chcela vydať na cestu späť. Lenže kadiaľ, všetko sa jej zdalo rovnaké a niekde v diaľke dokonca počula, ako zavíjajú vlci. Bé, tak to teda nie. Rozbehla sa a cáp. Potkla sa o kameň a poranila si nôžku. Bé, tak mi treba, bé. Mala som počúvať Gusta, bé. Teraz tu zahyniem, bé. Aj pastier zbadal, že sa stmieva. Zavolal na ovečky a vybral sa s nimi do košiara. No nech ich rátal, koľko chcel, jedna ovečka mu chýbala. No jasné, kožušinka, musím ju ísť hľadať. Noc je lúka i les nebezpečný, určite sa niekam zatúlala. Vzal palicu a lampáš a poďme ho s Dunčom do hory. Kožušinka! Kožušinka! Volal a počúval, či nezačuje hoc i jemné bľačanie. Konečne ju začul. Bé, bé, ozývalo sa z rokliny. Pastier sa opatrne pustil dole a našiel svoje stratené jahniatko. Nehnevaj sa, prosím, bé, prosíkala kožušinka. Už budem poslúchať. Pastier si vzdychol, ale nepovedal ani slovo. Vedel, že toto malé jahniatko myslí vážne. Vzal ho teda opatrne na plecia a odniesol na salaš. Kožušinka dostala riadnu príučku. Odvtedy sa od svojho dobrého pastiera ani nepohla. Ani mu neodvráva. Ba ho počúva na prvé slovo, aj keď jej prikazuje niečo, čo sa jej celkom nepozdáva. Deti dokreslili a usmievali sa na pani učiteľku. Vidíte? Povedala tíško. Keby ste boli kričali ako cez prestávku, nikdy by sme sa neboli dozvedeli, ako to dopadlo s kožušinkou. Niekedy je dobré,
a múdre byť ticho a počúvať. A bola to pravda. Aj mne sa páčil príbeh o neposlušnej, vlastne na konci už o poslušnej kožušinke. Aj to som sa naučil, že hovoriť je striebro a mlčať zlato. Skúste dnes, deti, byť na chvíľku tiško a počúvať iných, keď vám chcú niečo dôležité povedať. Ozaj. A skúste zistiť, či náhodou pastieri a malé ovečky nešli do Betlehema za Ježiškom. Veď už čoskoro budú Vianoce.